Ahojte, dnes si spolu pripravíme opekané tofu na panvici s fazolami, paradajkami a čili. Tak sledujte a vaŕte s nami. Pustíme sa rovno do prípravy. Zohrieme panvicu, očistenú koreňovú zeleninu nakrájame. Panvica sa nám pekne zohriala, nalejeme olivový olej, prihodíme mrkvu s petržlenom, premiešame, osolíme, okoreníme. Teraz nasekáme cibulu. Cesnak. Prihodíme na panvicu. Premiešame. Nasekáme štiplavú papričku. Semenka vyberieme. Dáme rovno na panvicu. Opäť premiešame a ďalej restujeme. Fazole máme uvarené do mäka s bobkovým listom. Paradajky máme pripravené a budeme potrebovať aj biele suché víno. Prihodíme fazole. Podlejme bielým vínom a krátko povaríme, kým sa z vína odparí alkohol. Víno sa odparilo, prilejeme paradajky z konzervy, osolíme, okoreníme. Opäť spolu dobre premiešame. Pridáme ešte trochu tymianu. Takýto jemný tymian nasekáme aj so stomkami. Zmierníme oheň a chvíľu podusíme, kým pripravíme tofu. Na tofu zohrieme panvicu. Tofu odbalíme, osušíme. Je to už ochutené tofu na spôsob teriyaki. Fazole stiahneme z ohňa, máme pripravené. Nakrájame na plátky. Na panvicu dáme olivový olej a položíme plátky tofu opekať. Osolíme, okoreníme. Ďalšiu panvicu zohrieme. Opečieme pekne z oboch strán do zlatohneda. Z čabaty odkrojíme krajce. A tiež opečieme na olivovom oleji z oboch strán. Tofu bude čoskoro hotové. Do fazole ešte nasekáme vňačku a primiešame. Tofu máme opečené, stiahneme z ohňa. Chvíľku ešte počkáme, kým sa čabata doopeka. Pomaly môžeme začať servírovať. Na tanier najskôr naberieme tieto šťavnaté fazole. Navrch dáme plátky tofu, pečené čabaty a polný šalát, ktorý ešte ochutíme citrónovou šťavou, olivovým olejom. Sol v korene. Dnešný vegetariánsky recept vyzerá fantasticky a vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.